Tento diel Makeup and Gossip ti prináša Maybelline New York. Tak ja vás všetkých veľmi pekne vítam a ďakujem krásne, že ste všetci prišli. Veľmi si to naozaj vážim. Budete sledovať také zákulisie, ako to bežne chodí, keď natáčame Makeup and Gossip. Väčšinou to natáčame v salóne Beauty Factory, ale teraz takto špeciálne v priestoroch Bohemy, alebo teda Manifestu. No a ja chcem veľmi pekne poďakovať hlavnému partnerovi tohto večera, ktorý je Maybelline a taktiež Refresheru. A taktiež mojej hostke, že prijala toto pozvanie, Veronike Wagnerovej. Ahoj, vitaj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne, bože, som taká šťastná, že vás tu všetky vidím, tak to je úžasné. No, je to veľmi nezvyčajné, že ideme takto trošku naživo. Ja som veľmi nervózna a hlavne ešte o to viac, že ty sama moderuješ. Áno, občas sa snažím aj takéto veci, ale väčšinou sú to alkoholické eventy. Alkoholické? Áno, keď dúfam, že všetky máte čo piť. No, ja by som začala tým, že prečítam tvoje bio, pretože to vždy tak robím, aby som vlastne priblížila teba publiku. No, takže máš v bio napísané, že si Miss Slovakia 2007, ja normálne neverím, lebo ty vyzeráš ako úplne dievčatko. Ja ti poviem, prečo potom, vieš? No, to sa všetko porozprávame, lebo všetky nás to veľmi zaujíma. Potom máš tu, že PR and events, to je to, čo sme sa teraz rozprávali, že sama moderuješ. A potom, že si founder designer V-Shoes. No šikovka, no je tu toho čo to, ale tiež veľkou hviezdou tohto večera, ako ste si už aj všetky všimli, je vlastne táto špirála Firework Lash Sensational, takže túto si budeme dávať na naše riasy, budeme ju testovať, pretože sme počuli, že je veľmi dobrá a k nej sa ešte ale dostaneme. Ale predtým, než začneme, tak mi ukáž aj teda nám, že čo máš stále pri sebe v kabelke, také tri tvoje absolútne must have produkty. No, prvý je určite dezinfekcia. Pre mňa je to totálny must have, odkedy mám môjho syna. Všetko som dezinfikovala. Všetko. Okay. A potom som povedala, že aj tak je to jedno. Potom krém. Krém na čo? Na pety. Na Inak, tento je na pety, ale toto je na pery a toto je že multifunkčný a dáva sa aj na... A aká to je značka, aby baby vedeli? Čo to je? Lanolips, čelý vosk tam je. A toto je krém na ruky. Moroccan oil. Chcela som si ho vždy kúpiť. Proste chcela som si niečo kúpiť na vlasy, ale tak som si kúpila niečo úplne. Ja mám od nich suchý šampón, taký cestovný malý a ten je super. Tiež ho mám veľmi rada, aj na cestovanie ho preferujem. Inak, ženy, keď chcete, môžem vám ho dať kolovať, lebo je ho fakt veľa a práve ma to napadlo. Vráti sa ti prázdny. No a čo, chcete? Nevadí. Kľudne, páči. Tak to môžeme poslať. Prepáči, poviem, prepáči. Že vzorky. Vzorky parfémov, normálne, že malé, všade ich mám. A teraz voniaš čím? Teraz voniam podľa mňa veľa vecami, ale toto je Diptych All Rose, ja milujem rúže a mám ich asi v každom jednom parféme. Teda my sme sa zhodli, že ideme sa líčiť podľa teda tvojho ikonického líčenia, keďže ty vždy máš tak krásne namalované oči, tak mačacio, nejaká linka do čierna. A vždy som veľmi túžila potom, lebo ja si sama malujem vždy linku, ale iba tekutú. Ale ty si to robíš ceruskou a vždy som túžila, aby si mi to ukázala, tak takto nám to ukážeš vlastne všetkým. Ale ešte inak mi napadá, dievčatá, alebo aj páni, ak tu sú nejakí a máte na nás otázky, na Veroniku, prípadne aj na mňa, tak si kliknite na Slido, je to že sli.do, toto je čo sa týka otázok a my teraz môžeme začať, ty ma vlastne budeš učiť. A ty si make-up artistka, vieš, ja sa cítim v tejto pozícii taká ako trošku to vôbec nemusíš, lebo a ja sa denne učím, takže kľudne. Takto, toto je inak tiež vec, ktorú to je z Rare Beauty, ktorú ja som sa naučila si dávať vždy, keď si idem tak ako keby refreshnú tvár, odkedy robím modeling a teraz dosť často to používajú, takže vždy mi to dajú predtým na tvár a potom máš začnú líčiť okrem tých pečíc a všetkých tých ostatných vecí a kávy, keďže niekedy je to, že 6 hodín ráno a ja, pre mňa je to strašný čas, chápem, že pre niektoré nie, pre mňa áno. Takže toto... dávaš si najprv takto, keď ťa predtým, než sa namaluješ, bálzam na pery. Toto je sleeping mask, ale tiež ho, keď mi ho dali vždy pred líčením, tak tie pery tak úplne tak zvlhli. Ale je to veľmi príjemné na pera. A majú aj zdrobnenie, ja to vždy potom akože kúpujem, aj ty to máš, super, ja viem, ja som ti to donesla. majú aj malinké a majú rôzne vône a ono sa tu tak pije a potom si to vždy dáš dole. Používam, máme ženy rôzne stavy, rôzne fázy. A keď mám dobrú fázu, ak ju nemám takú, že sa
Večer prídem pod zrkadlo a proste urobím veci, ktoré netreba robiť, tak používam Noily. Je to slovenská kozmetika, ale je to za mňa jeden z produktov, ktorý normálne, že miluje moja pleť a ja. Toto je podkladová báza. Tiež tam cítim rúže. Ty podľa mňa si vyberáš všetko, čo vonia ako rúže, tak to ti je automaticky blízke. Ale má to probiotika, pantenol. Áno, je to také, áno, ochranné a potom si dávam, to je bakuchiol a skvalen. To som teraz objavila, že ten skvalen je taký olej, ktorý dokonca mám v takom odličovacom olejovom base cleansery. Mm-hmm. A aj L'Oreal s tým začal teraz robiť. No vidíš. Je to akože masnejšie, ale ja si to tak vždy tak ako, tak hladká. Kľudne sa môžeme takto teraz pohľadkať, lebo však si zaslúžime, predsa len máme trošku stres, teda aspoň ja hovorím za seba. No, potom idem na oči a objavila som zmeku. Lebo vždy sa mi to dostáva do záhybov, lebo ja nepoužívam moc tieňa, ale používam také, neviem čo máš ty. Ja mám na oči Revitalif od L'Orealu, toto mám zase ja veľmi rada, hlavne keď si dávam veľa korektoru, lebo ja mám tmavé kruhy pod očami, čiže vždy si ich zakrývam, čiže je veľmi dôležité, aby ste sa veľmi starali o pokožku pod očami, pretože tá je naozaj veľmi taká jemnúka. Takže, a vidím, že ty máš ďalší produkt, Bobbi Brown, ten je tiež taký, že veľmi známy. Ja som veľmi dlho hľadala nejaký krém na oči, ktorý není taký gélovitý a nerobí mi, ako keby nesťahuje to oko. A tento Bobbi Brown je veľmi taký hutný, taký mast. Dobre, a ja tam vidím potom nejaký make-up, alebo dva make-upy, či? To je čo? Bye Bye Under Eye. Čiže to je korektor pod oči. A ideme začať najprv tým. Čiže ty si nedávaš najprv make-up, dávaš si najprv korektor. Tým začínam. Ja mám L'Oreal Infallible 24 hodinový a odtienie Linen 328. Takže ten si dám ja. No ale, ty si ináč mamina. Koľko má tvoj syn rokov? 9 budem mať. 9. Takže ty máš už takéhoto veľkého chlapca. Koľko rokov ste spolu s partnerom? Koľko rokov sme spolu? 20 a... 20? Čo? No. Počkaj, to akože v 12, alebo kedy ste spolu začali? Mali sme, koľko? Počkaj, 17 som mala. OK, wow. No. Tak to asi naozaj aj všetci tuto momentálne, že sú z toho v šoku, tak ako ja. Mali sme rôzne fázy. Ale akože berieš to tak, že teda aj s tými fázami, ktoré teda asi boli kadejaké, ale ste spolu 20 rokov. Áno, sme spolu 20 rokov, 10 rokov, po 10 rokoch ma požiadalo ruku. Tak to sa poponahlal. Z toho, co si nech si neberú muži príklad po 10 rokoch. Ale vieš čo, ja som na druhej strane vlastne rada, že to takto je, lebo presne to tak mal takú postupnosť, že sme mali aj malého. Všetko to bolo, jak moja babka hovorí, tá poporiak, ako ste to mali. Počkaj, ty si bola na miske, ako máš byť od 2007, no. Takže to už si bola vydatá, či ty si sa vydala potom po miske? Nie, som mala 20, keď som bola na miske. Aha, ty si mala 20, keď si bola na miske. 20 a vydávala som sa ako 28-ročná. Takže ty si vlastne potom v podstate... On to všetko prežil so mnou. Lebo väčšinou sa tak hovorí, že miska, keď vyhrá nejakú súťaž a má partnera, tak vlastne tam je takéto prekliatie, že vždy potom sa rozídu. Ale vám to teda vydržalo. Ja neviem fakt, či som jediná, čo sa to takto stalo, ale musím povedať na margo neho, že podľa mňa je veľká zásluha na tom chlapovi, že to tak ustojí. A čo je to? Že čo myslíš, že je tá esencia, že preto to vám to vydržalo toľko rokov? Strašný flegmatik. Takže flegmatický muž. Čiže prijímate so všetkými PMS a so všetkými náladami a dramatic moments, alebo čo to je? Myslím si, že asi áno. Toto je super, že oni sú takí dvaja, že ja mám že som šťastná, že mám chalana. Lebo oni sú takí parťáci. Keby to bola možno baba, neviem. Ale myslím si, že aj teraz má vlastne Alex posledný zápas s FC Petržalkou a ja tam nie som, tak dúfam, že dá gól. Jo, tak držíme palce, no. Potom nám daj vedieť, keď sa dozvieš medzičasom nejaký výsledok, ale vidím, že ty máš húbku v ruke, čiže ideme na... Ja ju mám jednu inak na oči, lebo je taká menšia. No, make-up. Potom ideme... Make-up. Dobre, ukáž, aký máš, povedz aj o tie, nech babi vedia. It, medium,
Ale IT kozmetiku mám veľmi rada, lebo ona urobí takú tú pleť, takú, že vám aj pomáha keby to hydratovať. Taká veľmi fajn a majú aj dobrý make-up. Toto je CCčko s 50 faktorom. No dobre, no ja mám L'Oreal Trumatch. A ten je super, pretože je tiež taký, ako si ty opísala, aj taký vodovejší. A pekne kryje, ale zároveň nie veľmi. Čiže ja ho mám rada na také denné nosenie. Takže Trumatch je taký môj to-go make-up. Ty si bola na miske. Ako si sa dostala na tú misku, že si vždy si túžila ísť na mis, alebo ťa prihlásila mamina, kamarátky ťa k tomu donútili? Ako, ani ako jedna vec to bolo? Si povedala. No tak povedz. Čo môj to bolo? Otec. Tvoj otec? No. Áno, on bol ten, ktorý mi povedal, že prečo sa tam neprihlásim a nie. Ja som sedela tá sivku, si pamätám, ja nikam nejdem, proste to je trapné. Hovoriť o tom, že a čo máte rada a tie voľné disciplíny. A že chceš svetový mier a to sú... A paradoxne, to bola jedna z najlepších skúseností v mojom živote. Že to vôbec nie je trapné, ale dokážete prezentovať, máte ten svoj mediálny priestor, svoj čas, dokážete odprezentovať veľmi veľa vecí, veľmi veľa dobrých vecí. A vidíš, som tu, koľko je? 2024? Asi tu, no. Ale hlavne vtedy tá miska mala takú väčšiu váhu, podľa mňa. Čiže ja som normálne išla na casting a si potom Romča tam vtedy bola. Inak my dve sme doteraz kamušky. Aha, Romča. Romča. Aha, Romča. Škamlová. Mhm. Ja som sa práve chcela opýtať, že kto tam bol s tebou v ročníku? Romana. Ešte taký silný, takže Romana. Romana. A ona skončila Kolkata? Ja neviem, že skončila, nego ona vyhrala mi sympatiu. Aha, čiže ona vyhrala mi sympatia. Ona vyhrala mi sympatia, vyhrala auto. Pikoška mi povedala, už to môžeš vyhrať. Auto? Už mám auto. Ináč, vtedy sa vyhrávali auta a byty, akože síce na rok, ale tak. Si pamätám, že na rok bývali nejaké pomáhy. Nie, to sme jediné nemali, ale mali sme auto. Ja som vyhrala Z4 BMW Cabriolet v červenej koži. Wow. Tak to vtedy sa vyhrávali naozaj, že... To bolo podľa mňa ešte posledná miska, ktorá vôbec mala BMW a ja som inak tejto značke verná doteraz. Pre teba tá miska bola takým odrazovým mostíkom k modelingu, alebo už si robila modeling? Nie, ja som robila modeling, ja som tancovala profesionálne od svojich 8 rokov. Ty si tancovala, áno, v Let's Dance? Áno, Ivanka Surocová, Katka Štumpová je z môjho rodného mesta, my sme spolu tancovali v jednom klube. Takže to si už tancovala, že ešte pred miskou teda. Ešte, tak? Jasné. Od 8 rokov, čiže my sme sa, keď sme sa v tom stretnuli, tak hovorím, že toto je také zaujímavé, ale my všetky sa poznáme. Potom som začala robiť modeling, ale taký, že sme tancovávali v rôznych mestách, také tie modelingové tanečné vystúpenia. A reálny modeling som začala robiť až po mis. Ale s úplne inou agentúrou, ako vlastne je mi zlo, bo vtedy oni agentúru nemali. A ty si veľa cestovala asi, predpokladám. Dosť. Do zahraničia. Dosť, kam, ale teraz iné paradox. Povedz, že kam. Inak Miss World bola v Číne, ostrov Sania. Wow. Potom som išla do Indie, som žila v Bombeji 2 mesiace. To bolo asi pre mňa taký... Wow, akože to muselo byť ťažké, ešte asi keď si bola sama. Zážitok, áno. Neviem, keby som to vedela, že či by ma moji rodičia pustili. Inak jediná krajina, kde som nebola, je Amerika. V Amerike si nebola, ale teraz myslíš, že kvôli modelingu, alebo celkovo si nebola vôbec. V Amerike? Celkovo, v Miláne, Istanbule som žila, akože v rôznych iných, ale láka, ale tam som nikdy nebola. No, tak ťa to ešte čaká, tak tým pádom manžel možno ťa zoberie, že na nejaký pekný výlet, ako nejaký darček alebo prekvapenie. Korektor, keď niečo máš. Aha, že to je taký korektor, ale iba na konkrétne nejaké také miesta. Dark spot, bye bye. Inak ja z tejto kozmetiky som si začala nakupovať veľa vecí. A to je tiež ten IT kozmetik? Dobre. Ale aspoň prečítam nejakú otázku zatiaľ, kým si tam zakrieš niečo, čo tam ani nemáš, ale... Aké najhoršie rande ste zažili? Nebolo to hrozné, ale bolo to naše prvé rande a hneď sa popálil chudák. Na čom? Na tebe? my sme sedeli, to je kokoloko, bývalé... Jasné, že si pamätám, to je tu hneď vedľa. Áno. A tam boli také lampy a on tak dal cezo mňa ruku. Prvýkrát sa pokusil trošku kontakt a hneď sa popálil. Áno. Ale to nebolo, no pre mňa to bolo akože v pohode. Ale že dobre, že to nezobral ako znamenie, vieš, že do tohto neísť, ale práve naopak. Tak, a veľmi sa popalil niekde na ruke, chudák? Ale trošku iba, potom som pofúkala. Vidíš, a už takto fúkaš 20 rokov. Tak asi je to fajn. Ale vidím, že držíš tento styk, ktorý mám aj ja. Milujem ho. A ja.
Ja som ho už, mám asi podľa mňa niekoľkáty XT, ale vždy vyminiem najviac tú jednu časť a tú druhú potom tak nejak akože... Tá druhá je highlighter, ja milujem highlighter, čiže ja to miniam úplne rovnako. Ja si ho dám najprv sem. Čiže si zoštihuješ nos. Hej, ale odkedy ho mám urobený, už to tak netreba. A predtým ti bolo treba, hej, že si ho mala, nemala si široký nos predsa. Ja si ho dávam aj takto. Káš? Aj sem. Takže tu takú guličku? Takú guličku si tam spravím. Takto? Potom som chytila taký trik, že takto si to dať. Dobre. Aha, na čelo, jasné. Dávala som si to aj sem, ale nevidela som to dobre rozotrieť a vždy môj muž mi povedal, že to máš plak. Tak si a čím to rozotieraš? Húbkou alebo štecom? Húbkou. Húbkou tiež. Aký kúsok máte v šatníku? Nikdy ste ho na sebe nemali, ale čakáte na príležitosť, kedy si ho obliecť. Ja na to viem úplne presne odpoveď a to sú rifle, ktoré som obliekla, keď som mala o 4 kg menej a ja stále dúfam, že sa k ním niekedy vrátim. Takže za mňa asi toto. Mám veci akože sú tam také, hej. Že nakupuješ niekedy tak, že nakupíš a potom tie veci napríklad, že pár mesiacov sa ich ani nedotkneš ešte, hej, že čakajú na svoju príležitosť. Sú väčšinou veci na cvičenie. Tak to by sme si rozumeli. Preto tam mám tie rifle, ktoré na sebe neoblečujem. Mám tak veci na cvičenie, mám ich tam veľa. Teraz som si nakúpila a všetci sú povlázení z tej Alo značky. Uh-huh. Som bola v Saudskej Arabii a ja viem zbala, idem tam. Uh-huh. Highlighter, hej? Highlighter. Dobre, ty sa nepudruješ inak? Potom máš. Potom, dobre. Takže teraz ideme dať highlighter. No, ja si ho dávam tu. Iba tam na ten... Potom sem. Ja neviem vôbec, či... Kam si sa ešte dala? Tu, tu, tu. A tam klasika, dobre. Milujem. Ideme už na pery? Nie. Aha. Multistick. Multistick. Fraela. Tiež slovenská značka. Pery, líčka. Toto je super vec. Inak jediné, čo nie je podľa mňa pre nich dobré, je, že sa málo míňa, vieš, že sa dlho vydrží. Takže ja si ho dávam, že sem, to viem, ne? Dám si ho sem a potom si ho dávam aj na pery. No ja si zatiaľ dám Maybelline Cheek Heat a je to vlastne tiež také niečo na lička, taká trošku červeň. A odtieň je 15 Nude Burn, je to trošku podobné takému tvojmu odtieňu. No. Čo to je taká starorúžová, alebo ako by som to... Taká starorúžová. Teraz ideme na puder, čiže toto si ale ideme dať dole. No. A ja ešte robím takú vec, potom to urobím znova, ale ja si teraz idem robiť pery. Ja si potom celé akože prepudrujem a urobím to znova. Dobre, ako povieš, tak urobíme. Tak povedz, aký máš odtieň a čo máš? MAC. Real. Uh-huh. Ten je úplne ikonický. No. A ja sa ho pokúsim namiešať s ceruskami na pery od NYXu a mám tu dva odtiene a je to, že Cappuccino a Ever. No a keď teda si robíme pery, tak ja rovno aj prejdem na to, že čo všetko máš urobené. A toto je otázka, ktorá najviac zaujíma ľudí, ale ty si taká, že sa tým netajíš a bežne o tom rozprávaš, chodíš do kliniky, kde podstupuješ rôzne zákroky, tak možno keby si mohla povedať, že čo také napríklad máš a... No, čo sa týka plastických operácií, mám iba jednu jedinú, ktorú som musela samozrejme absolvovať dvakrát a je to nos. Ktorý som si dala robiť pred 10 rokmi z dôvodov, ktoré som musela. A teraz som si dala reoperovať, lebo mi tá špička... Tak nos je jediná vec, ktorá ešte uši rastú. Chrupavka, no. A špička ti nejak ako nejakým spôsobom sa zväčšovala? Alebo ona klesala, spadla? Ona klesá. Nech všetko ti klesá vekom. To je pravda. Ale aj mužom, nielen ženom. A nos, vieš, zdvihnúť tú špičku botoxom. Aha. Mm-hmm. Full face botox je za mňa profilo a botox sú dve top procedúry, ktoré nie sú invazívneho charakteru. Mm-hmm. Profilo je vlastne zosvieťovaná kyselina hyaluronová, ona ti to tak pekne rozpie sa po tvári a botox je za mňa najlepšia prevencia proti vrázkam, poteniu. A ľudia to používajú na rôzne iné veci, aj dvihnutie špičky nosa. Musí to píchať tuto. Moja mama ako doktorka farmácie odmieta akékoľvek tieto veci, ale ona sa s tým už zmierila v mojom prípade.
A je ešte... Takže mamina je taká tá kritička, že ona je tá, čo mamina vôbec, pod, ona, že nič. Mm-hmm. Ale zase mám od nej čiernu ceruzku, lebo tiež sa zaoberá kozmetikou vo svojom voľnom čase. OK. No dobre, takže vlastne ty máš Mary Kay čiernu ceruzku a teda ideme už rovno si teda urobiť? Ne, ešte či... nie. Mm-hmm. Toto je tiež Mary Kay, nie? Mary Kay, áno, toto poznám. Ako vo veľa veciach mi povedal, že toto, áno, že toto vyskúšaj, ale vždy som sa vracala k štyrom veciam. A odličovač očí majú asi jeden z najlepších, aký poznám. Ale ideme teraz si teda dať púder. Ja mám Maybelline City Bronzer. Je to bronzer, ale je trošku taký, by som povedala, blečí. Ja som dosť opálená, čiže ja si ho v pohode môžem s ním zafixovať tú T-zónu. A ja mám odtieň 200 Medium Cool. A čo mám rada, že nemá žiadne trblietky, čiže je úplne matný a vlastne nespôsobuje vám taký nejaký les. A kým sa budeme pudrovať, tak ja mám ešte otázku na teba, čo sa týka tvojich topánok. Kedy ti skrsol tento nápad, že vyslovene vytvoriť topánky? Ty máš také sexy, že? Že to je vlastne základ, alebo to je vlastne taká tá idea toho, že mať opätky, nie? Že sú všetky opätkové? Mám aj bezopätkové. Ideá je, aby to bolo pohodlné a mohla si sa v tom cítiť ženský a sexy. To bola vždy moja idea. Že v tom vieš pretancovať celú noc. Do rána. Kedy si s tým začala? Koľko je to rokov, čo sa tomu venuješ? 2021, čiže 3. Takže cez COVID vlastne. Ja som tú ideu mala už veľmi dlhú dobu, ale naskytla sa vďaka COVIDu. Totižto talianská fabrika mala nejaký priestor, keďže tie značky svetové začali trošku menej produkovať. Priestor na to, aby zahrnuli aj moju značku do produkcie. Takže sa to vyrába v Taliansku, v nejakej fabrike. Áno. Materiály máš, predpokladám asi... Čisto koža. Čisto koža. Oni sú to milión značiek kože je, aj milión druhov kože je. Aj kvalitatívne. Ja keď som dostala tú širokú škálu farieb červená, akože zabudni na to, že sú akože toto, čo tu vidíme, to je, že miliarda odtieňov červenej. Ona na každom inom svetle hádže nejakú úplne inú farbu, či je nejaká akože vyleštená, alebo je semišová, alebo je lesklá. Takže ja som mala naozaj, že červenú a potom, že ale akú, no tak. Že takýto problém som mala s každou jednou farbou topánok. Ale ty máš hlavne čierne, nie? Ty máš také úplne základné farby, že nemáš tam nejaké také kikriky, že limetková, zelená. Mala som máš zelenú, také? Mala som rúžovú. Aha, a to dokonca... sú také limitky asi, nie? Možno skôr. Áno. Ja ale asi sa snažím do všetkých okrem čiernej, telovej, urobiť asi takú naozaj limitku, že chcem tým, že nám dopriať, že keď už si ju kúpia, tak proste to nemá každá druhá. Ja už mám odchodené cez Labudon, Jimmy Choo, Gian Vito Rossi, neviem ani čo som, akože v Labutonoch som prechodila, že 24 hodín. Ale, a že vraj to sú veľmi nepohodlné teda topánky. Dokázala som ich prejsť, Jimmy sú horšie. Neviem, či tu akože môžem takto... No a jasno, však veď sme tu babi, tak niekto si povieme si aspoň, čo ale, sa vyhnú. Jimmy je strašne uzavretá topánka. Čiže tá lodička je hrozne taká malá. Labuton má viac otvorenú tú nohu, čiže si tam viac sa noha, aj keď je opuchne, tak vydrží. Ale ja som sa snažila urobiť túto pánku tak, a to boli rok a pol vývinu toho vôbec toho kopita, aby som dosiahla to, čo som dosiahla teraz. To sú výkroje, to sú milimetre. Aby tá žena mala naozaj to pohodlie maximálne, čo sa dá dosiahnuť v 10,5 cm opätkoch, ale zákazničky, ktoré sa vracajú a majú 7 párov proste, lebo oni si už iné nekúpia. Okay. Čo som pani Bože, ďakujem vám pekne, že to aj tým ženám, že mi verili a že to takto sa vlastne vyvrbilo celé. Ešte si dávam tento krém, ale keď mám... A to je krém, čo to je za krém? To je... Creamy eyeshadow od Douglasu. A to vyzerá také, že bez perletenie, že to je vám možno... Bez perletenie, nemám rada. Taký ako keby špitky. Podklad. Dobre, ja si dám púder, tento Infallible od L'Orealu. Ja si s tým rada zafixujem viečko, aby sa nepotilo, alebo proste, aby tam potom všetko pekne držalo. Tak, a teraz poďme na túto linku, na ktorú sa ja veľmi teším. Takže je to Mary Kay, si hovorila. Je to najlepšia ceruzka, akú som kedy vyskúšala a to som ich mala fakt veľa, veľmi dlho vydrží. A je vodiodolná, vyslovene? Áno. A dávam si aj do oka. Dobre. A to si budeme dávať aj túto zo spodu, že? Ty si tuším dávaš aj z podmihalnice. Dávam tak? Si to. Ja mám hnedu, ja by som to urobila tak, že ty si ideš robiť čiernou a ja urobím
hnedou, že keď napríklad niekto si nechce robiť čierne oko, tak si ho môže vykresliť na hnedo. A ja mám túto L'Oreal Infallible, je to hnedá ceruzka, tiež je kajalová a fantasticky sa roztiera. Ste tu vždy takto na... Natiahneš si oko a urobíš si takú tú... ten wing, no neviem, ak si to mám povedať po slovensky. A dávaš si po celej dĺžke, alebo iba tak od polky? Ja si to urobím iba do tej časti. Áno, od zreničky, ako keby aby to bolo von. Tak rovno, neviem. Inak urobiť si jedno oko také isté ako druhé je, že... challenge. Ale pekne sa to dá vytvarovať tou... čím štiecom, alebo... Hej. A tuto sa musíš pozerať inde. Dobre, a dávaš si to po celej dĺžke, alebo nie, iba po ten... Aha, tak toto je ten trik. Čiže vlastne dávame iba tuto. A ja si to dávam aj, že si to úplne predlžujem. Že si to dám až sem. Ukáž? Wow. No, dobre, takže vrch máme. Vrch a ty máme. Si dávala ale teda aj do tej hornej urobila časti? Urobila som to takto. Toto je hrozný úkon, ale... A teraz si to ideme dať aj dnu. Donútra. Mhm. Dobre. A na štetec príde rád kedy? Potom? Potom. Alebo som tak videla, že vlastne si to tam priložíš, zavrieš oko a potom urobíš ten ťah a vlastne to si to... Ja neviem predstaviť, ako ja to skúsim. Takto robím... No, to povie, to funguje. Áno. Mhm. No, potom si to vlastne... Rozmážeme so štecom. A takto si to viete vlastne potiahnuť akokoľvek ďaleko. Chcete úplne mačacie oči. Že Ježiš, strašne rýchlo a dokonalo ste si urobili tie linky. No keby ste mňa videli zblízka, tak tento komentár nenapíšete. Dobre mať taký zoseknutý štetec, lebo s tým si naozaj viete krásne to potiahnuť. Iba tak pustíte. A ono to není potom také tvrdé, alebo jak by som to nazvala? Že toto, ale že to je proste to... pre teba, že ty nevidieš bez týchto liniek nikam. Vidiem, nenamalovaná, ale dovnútra si tú linku dám. Ale niekedy im chodím aj, že úplne bez make-up, bez všetkého, a potom mi ľudia povedia, že bože, vy ste tak mlado vyzeráte. Však ty vyzeráš. Keď som nenamalovaná, tak vyzerám mladšie asi, ale to je aj tým botoxom. Akože sa netvárme, že není. Ale ty máš aj pery urobené, aj takú tú harmonizáciu, beautification sa tomu dnes hovorí. Vieš čo, práve ja na výkone som bola veľmi, veľmi dávno, ale ja mám ten full face botox a botoxom sa dá urobiť aj lip lift. To znamená, že ti vlastne nevyplňajú pery kyselinou hyaluronovou, ale ti tam napíchajú botox a ono ti to vlastne urobí ten... Inak o tomto som vôbec nevedela. To je pre mňa novinka, ktorú som počula prvýkrát možno, že fakt pár mesiacov dozadu iba. Takže to naozaj funguje, hej? Ja nemám napíchané pery kyselinou. Ale mala si niekedy, že v minulosti? Mala, ale toto je stokrát lepšie, lebo ti to nerobí objem. Iba akože občas, akože nevieš povedať... Tak to je dobré, že to nevieš povedať. Až tak? Ale nemáš žiadne výplňové materiály a hovorím, botox je za mňa jedna z vecí, ktoré... A ako často musíš potom chodiť na ten botox, napríklad aj do tých pier? Ono, na botox sa nemôže chodiť častejšie ako každé 4-5 mesiacov, pretože ti tvoj organizmus si na to zvykne. Aké sú pekné, aké máš tam pekné, Lora, dobre si to urobila. Nie som zvyknutá mať takéto tmavé, ale páči sa mi to na tebe. Vieš, tak... vyzeráš tak exoticky. Hej, fíha. Hm? No dobré, tak to som rada, to chcem vyzerať exoticky. Jak z nejakej Perzie. Uha. Dobre, sa mi páči, lebo však ináč z Perzie aj pochádzajú presne tieto idei, týchto čiernych liniek v očiach, lebo oni si tak chránili zrak. Tým, že si, áno, tým, že aj muži si vlastne dávajú čierne linky do očí práve kvôli tomu, aby si chránili zrak pred slnkom, bo tak bola, kedy neboli okuliare. Tak toto som nepočula ešte. Áno. A s obočím čo zvykneš robiť? Inak ja vôbec nič. Basím iba tam normálne, že takto prečešem. No dobre, ale teraz tým pádom môžeme prejsť na hlavnú hviezdu programu a to je táto Lash Sensational Firework, čo je úplná novinka od Maybelline New York. A ona je super kvôli tej kefke, ktorá keď uvidíš, že si začneš nanášať to na riasy, tak
ti z každej strany obalí tú riasu. Ja si aj tak vždy prejdem aj z vrchu, ale ona je naozaj že krásne predĺžujúca aj na objem, proste expozia objemu, povedzme si. A dokonca obsahuje vitamín B5, takže ti aj krásne vyživí. A musím povedať, že už teraz po prvej vrstve pozri, aké také dlhočizné. No, wow. Tak sú tie riasy veľmi dlhé, však uvidíte, dievčatá, aj čo ste podostávali tu teraz túto špirálu, že naozaj po jednej vrstve, a samozrejme nedá sa špirálovať bez toho, aby som si neťukla a neurobila si to krásne znamienko na nose. Vieš, čo ti poviem, že fakt som si prešla veľa špirálami, ale táto... Wow. Má také tie štetinky úplne jemné. Wow. Máš čo obočie, inak. No vážne je dobrá. Wow. A to teraz ako bez preháňania? Nič by som nepovedala, ale fakt je dobrá. Ako dala som si tak, že asi 1,5 vrstvy. Vidíte to? A je to, že wow. Podľa mňa, keď teraz začnú tak žmurkať, tak akože intenzívnejšie, tak normálne až tam stromy začnú sa ohýbať. Ja podľa mňa budem mať toto otlačené. Víš, op. Hej, naozaj ich máme úplne, že až po obočie. Wow, no ja som veľmi, veľmi spokojná s týmto lookom. Ako tá linka v spojení s tými veľkými riasami, tak toto je že veľmi sexy make-up. Krásne, ešte vieš si tak potom vlasy, tak dopredu, aj mi hovorí kaderník, na čo chrýto. Dať si opätky, vešus a wow. Úplne, že krásne sexy. Neľutuješ operáciu nosa? Nemáš po nej nejaké obmedzenia? Vôbec. Lebo trvala rekonvalescencia asi tak 5 dní aj s lepkami, ktoré som mala cez noc, či cez nos. A kto ťa operoval? Kde? Doktor Žiak ma operoval. Doktor Žiak? Tuto na jednej krásnej klinike. Na ktorej? Viesť vizáž. Čiže iba špičku ti robili? On mi iba špičku robil. A čo? Tuto on robil takou otvorená, sa to volá operácia. Čiže tuto ti rezal? Tuto máš niekde rez? Mhm. Dobre, tam nič nevidím, takže preto sa pýtam. Taká jemná jazvička. Tak naozaj, keby si mi nepovedala, tak si už absolútne bol pol roka, čiže to je... A to už som nemala jazvu po mesiaci, mi tam vôbec nebolo nič vidno. Vieš čo, a ja ti dám už poslednú otázku, aj keď je tu napísané, že je to otázka pre obe, tak môžeme na ňu odpovedať a už by som to dala asi takú poslednú otázku. Mhm. Už takú tú úplne, že konečnú, lebo podľa mňa je úplne krásna, lebo je tu aj veľa mladých báb v publiku. Takže otázka pre obe, čo by ste odkazali svojim 20-ročným ja? Ja by som asi si odkazala, že by som si mala viac veriť, pretože keď som mala 20 rokov, tak som bola veľmi hanblivá, mala som nízke sebavedomie, aj keď neviem prečo. Ja som bola taká, že ja som sa napríklad hanbila aj jesť na verejnosti, že v reštaurácii, alebo ja som bola úplne, že až taká hanblivá. Aby som asi si tak odkazala, že trošku viac, aby som si verila. Pretože to je úplne zbytočné si vytvárať vlastne takéto stresy v hlave. Ja možno na to nadviažem a na to je, že krásna veta, že you don't need to be perfect. It's not heaven, it's life. Nemusíme byť perfektné. Proste na to sme tu, aby sme si to užívali, urobíme chyby a možno aj tie chyby sú fakt pekné, aj keď niečo spravíme. Ani nemusíme byť úplne dokonalé, samozrejme sa vždy snažíme byť tou najlepšou verziou samej seba. To je absolútne v poriadku, ale nemusíme byť dokonalé. A hlavne chyby nás posúvajú vpred, za každým. Nás naučia niečo o sebe, o našom okolí. Takže tak. Ja ti ďakujem krásne, že si prišla. Bola si super, ja som strašne rada, že som sa naučila takúto linku, čiže teraz, keď si ju budem robiť, môžem povedať, že je to na Veroniku Wagnerovú. Budeš na mňa myslieť. Budem na teba myslieť, presne tak. Taktiež ďakujem Refresheru, ďakujeme Maybellinu ako hlavnému sponzorovi tohto večera a ďakujem ešte raz všetkým, že ste prišli. Boli ste super, dúfam, že vás to bavilo. A my sa ešte odfotíme, lebo to sa vždy fotíme. Tak sa Máš tu? Ja tu mám telefon. Ja mám tam. Tak si urobme fotku, lebo to tiež patrí k tomuto. My vám ďakujeme. Perfektné. Prsia veľké. Prirodzene narastli. Ďakujem. Jaj, a inak ty čo máš spravené? Fú, tak toto som nečakala. Čo mám spravené? No ja mám už 15 rokov prsia urobené. Mm-hmm. A možno aj viac.
Nie, nerozmýšľala som o zmene, lebo sa ma vždy všetci potom opýtajú, že či som nerozmýšľala, že si ich dať vymeniť, ale sú zdravé, chodím vždy na prehliadky. A pery. A botox. Mm-hmm. A takéto udržiavačky. Nie, tam tá medicína ide takými milovými krokmi dopredu, že tam sú všetky veci tak kontrolované, že ja sa vôbec ani nebojím. A hlavne, keď to robíš u tých správnych ľudí, presne, ktorí ťa koľkokrát povedia, že tu nepotrebuješ chodiť preč. Treba si vyberať, to je najdôležitejšie, že má dobrých doktorov. A hlavne, čo som ešte zabudla povedať, že je mať dôležité ten istý pohľad na tú krásu. Lebo nejaká doktorka ťa vidí s peťkami prsiami a jej sa to páči, ale tebe nie, ale musí si nájsť doktora, ktorý má rovnaký pohľad a zdieľate ho. Mm-hmm. Aby ste mali ten výsledok, aby ste boli spokojné. Tak. No, to sme. Dobre.